Čo Zabijem. ste ľudia? No, som hen to vypila a teraz ideme potom bude hrať pokáľovka. Takže šik. Kto chce toto, tak môžete si to vy zo Slovenska môžete si to kúpiť. A niekedy je to dve tam sú, alebo tri. Vtedy, keď sme to prvýkrát Ja nemám to len takéto veci. iba jeden. No, Teraz sa boli dve. No a teraz mám druhé, ktoré teraz viem. Mne pýta, že poďte si vyberať so mňou pičko. Takže ideme. Aby ste mali prístup vec, že som to vypila, tak máte. Vidíte? No takže sme v kuchyni a idem sa kúknúť, kde by som mohla zohnať piť. Tak už máme toto. Ja to neviem otvoriť, takže idem za tatom. Takže máme. Ideme to naliať a otvoriť. Tiše. Tak, tu. OK. Paradaj, toto spadlo. Ne. OK. Stáva sa. Ja vám iba išla som ukázať a hneď to spadne. What do you mean, bro? To vyzerá. A dúfam, že teraz to nič nespraví sa. Tak. Tak a máme. Takže dúfam, že vám to bude chutiť.